Skorá ranná hodina. Je sviatok práce a nepracuje sa. Ideálny čas, aby sa približne 40 členov Matice slovenskej zo Záhrebu pustilo do ešte jedného dobrodružstva. Po 6-hodinovej jazde a prejdených približne 500 kilometrov prichádzame do Trnavy. Aj pre Slovákov je 1. maj nepracovným dňom, takže v prázdnom meste ešte viac vyniknú mnohé zvonice kostolov. Trnava je prvou a nevynechateľnou lekciou pre každého, kto sa chce zoznámiť s bohatou históriou chorvátsko-slovenských vzťahov a priateľských prepojení. Predseda Matice slovenskej Záhreb, pán Zlatko Jevák, už 18 rokov organizuje také stretnutia po Slovensku. Nalazimo se u Trnavi, koja je bila prozvana Malim Rimom zbog toga što na malom području ima 8 crkava. Dom svätého Mikuláša zo 14. storočia je dominantou rovnomenného námestia, na ktorom sa nachádza aj rodný dom prvého záhrebského arcibiskupa Juraja Havlíka. Veniec na jeho dom a potom aj na hrob Antuna Vrančiča je prejavom úcty a piety. Málo je známe, že Šibenčan Antun Vrančič, šľachtic, diplomat a kardinál, bol tajomníkom uhorského kráľa Jána Zápoľského a potom aj služobným vyjednávačom na tureckom dvore v mene cisára Farandinanda. Spleť slovensko-chorvátskych historických vzťahov je zjavná na každom kroku. V uršulínskej kaplnke svätej Anny spočíva katolícky mučeník svätý Marek Krížin. Zlatko Jevák pred kaplnkou stretá milého priateľa Matice a Chorvátska. Tibor rokmi žil a pracoval v Záhrebe, čo si konec koncov možno pekne vypočuť. Ja sam je boravio već nekoliko godina u Zagrebu. Tako da ja se više osjećam kao zagrebački purger i nije kao Trnavčan. Ali dozvolite mi da malo predstavim gospodina Jevaka sa kojim u teškim i dobama sam je pomagao njima organizaciji, pokušao sam napraviti veze u teškima dobama kod je Hrvatska borila sa svojim statusom samostalne države i konačno malo se zaboravio na manjine koje obožavaju Hrvatsku. Slovačka je jedna između njima. Pán Háčko si aj dnes rád zaspomína na dávne roky, počas ktorých dve krajiny viazali pevné spony. A nie tak dávno. Sme boli monarchia a naši ľudia študovali v Zagrebe, Zagrebčania študovali v Trnave, v Bratislave, v Prahe. To bol jeden štát a povedzme si úprimne, niekedy je nám aj smutno za ním. Je pravda, že nemali sme tie práva, ako máme dnes, ale mali by sme udržovať tú tradíciu, ktorú naši dedovia a pradedovia založili. Historické vzťahy tých dávnych generácií sa spriadali aj v meste Martin. Matice slovenské z celého sveta radi prichádzajú do kolísky prebúdzania slovenského národného povedomia. Tam bolo v roku 1861 prijaté memorandum národa slovenského, ktorým sa od uhorskej moci vyžadovalo, aby povolila založenie Matice slovenskej a 3 slovenských gymnázií. Matica slovenská vznikla 4. augusta 1863. Ona pracovala veľmi intenzívne 12 rokov, ale uhorskej vláde to začalo vadiť, že Matica sa takto povzbudzuje národné povedomie a preto Maticu 1875 oficiálne zatvorila uhorská vláda. Po vzniku Československej republiky po prvej svetovej vojne 1919 bola obnovená Matica Slovenská vzkriesená.
V strede mesta dominuje budova Slovenského národného literárneho múzea, v ktorej sa v roku 1865 organizovalo zakladateľské zhromaždenie Matice. Spoza jej dverí sa ponúka prehľad tisícročnej histórie slovesnosti a prebúzania národného povedomia. V Národnej dvorane bol návštevníkom zo Záhrebu predstavený stručný opis Slovenska v boji o nezávislosť počas storočí, od obdobia Veľkomoravskej ríše v 9. storočí až po zjednotenie s Českom v 1918 roku. Hostia zo Záhrebskej Matice Slovenskej sú tu navždy srdečne vítaní. Pani Eva nachádza veľmi dôležitú spätosť medzi Martinom a Záhrebom. Ja som od dnešných návštevníkov dostala takýto krásny darček, srdiečko, a vlastne by som chcela vyzdvihnúť to spojenie nás Slovákov, ktorí sú spojení s hlavným mestom Chorvátska, so Záhrebom. A to je vlastne osobnosť prvého predsedu Matice Slovenskej, Štefana Mojzesa, katolíckeho banskobystrického biskupa, ktorý pôsobil dlhé roky ako profesor filozofie a gréčtiny na Zágrebskej akadémii. Literárne múzeum bolo otvorené v roku 1870 a dodnes si zachovalo reputáciu mimoriadne dôležitej historickej budovy. Treći puta sam posjetio i danas Literarni muzej i bio je to opet za mene jedan prelijepi doživljaj iz povijesti kulture slovačkog naroda. Ondje smo saznali mnoge činjenice o povijesnim vezama i Hrvata i Slovaka, što je posebno zanimljivo i za nas koji nismo Slováci. Predpoludne slovenských dejín končí v rodnom dome spisovateľa Jozefa Cigera Hronského, predsedu Matice Slovenskej a politického emigranta po druhej svetovej vojne. Riaditeľ múzea, pán Zemančík, sa ledva dočkal opätovaného stretnutia s pánom Jevákom a členmi Matice zo Záhrebu. Teší sa každej otázke o vzájomných vzťahoch. To ma veľmi teší na tú otázku odpovedať, pretože tuto so Zlatkom Jevákom sa poznáme už dlhé roky a ja som vykonával funkciu vtedy riaditeľa členského ústredia Matice Slovenskej a my sme hneď, dá sa povedať, po revolúcii spolupracovali so Záhrebom, lebo Záhreb vlastne má svojich predkov tu na priestore na Orave. Z Martina nás vyprevadilo slnko, oznamujúc pokračovanie cesty. No namiesto autobusu na cestu do slovenských lesov a Oravského kraja sme sa vydali úzkokoľajnou železnicou a odborného sprievodcu nám robil inžinier Fábri. Tak nachádzame sa na Hornej Orave v časti Oravská Lesná. Je to okres Námestovo a nachádzame sa na Oravskej úvraťovej železnici, ktorá v minulosti bola používaná na zvážanie dreva a dneska je to turistická atrakcia. Úzkokoľajka až do roku 1970 slúžila lesnej správe na odvoz dreva. Neskôr po celé 10 ročia stála na vedľajšej koľaji. Obnovená bola iba pred 4 rokmi a odvtedy je turistickou atrakciou. Jozef alebo Jožko, ako ho v kúpe prezvali, si ešte pripomína na zlaté časy tejto železnice. Píše vozni red 13:45 a kreće nazad. Veľa ľudí ešte žije, ktorí takto pracovali, lebo do toho roku 1970, to je len 40 rokov, tak už sú starí tí ľudia, robia tu aj ukážky, keď je otvorenie sezóny, tak sa robia ukážky, ako to kedysi robili a chodia tu aj regulovať to alebo riadiť ľudia, ktorí tu pracovali. Hodinové železničné dobrodružstvo na čerstvom horskom vzduchu mnohých vyčerpalo. Bolo treba oddychnúť si, sviatočne sa obliecť a večer sa zhromaždiť na veľkej oslave z príležitosti 110. výročia prisťahovávania sa Slovákov do Chorvátska. Všetkých pozdravujem
mene Matice slovenskej zo Záhrebu, ktorá začala prvé kontakty s našou Oravou, odkiaľ pochádzajú naši predkovia. My sme pred 10 rokmi mali veľkú akadémiu v Trstenej, keď boli aj Matice slovenskej Medžurič, Lipoviany, aj Záhreb, kde sa nachádzajú Slováci, či rodičia pochádzajú z tej milej krajiny. Takže vám závidíme, pretože my už takú silu nemáme. My už strácame, sme mladší a nemáme takú silu. Hej, ja vás a pána Jeváka obdivujem, že každý rok 1-2 púta idete do Česka, do Slovenska. Ako to už býva zvykom, na študijné cesty s Maticou Slovenskou idú aj predstavitelia iných národnostných menšín v Chorvátsku. Mi se moramo vraćati svojim korenima, to je razlog da večeras smo ovdje, da njegujemo te običaje, tu našu kulturu, no isto tako obavezni smo na isti način odgojiti naše mlade. Ja sam prvi put u Slovačkoj i čast mi je zadovoljstvo biti sa vama ovdje večeras. Toliko nam je dobro da mogu potvrditi ovo što ste napisali. Na Oravima se osjećam kao doma. Piesňou na perách sa vyrazilo do nového dňa. Zlatko Jevák si vrúcne prijal navštíviť Liesek, odkiaľ sa aj jeho rodičia vydali na cestu do Chorvátska. Starý otec a babka prišli v 1902 roku do Chorvátska, do Međuriča. A v Međuriči je ešte asi 15-20 rodín. Z tých miest je to Liesek a Čimhova. Na cintoríne sú pozostatky rodiny, ale máme tu z Međuriča asi 10, ktorí žili v Međuriči a sa odsťahovali do Záhrebu ako Slováci. My ako Matica Slovenská Záhreb máme 150 členov. 100 členov máme Chorvátoch a 50 Slovákoch. Tá asimilácia je taká, že to ide, ale snažíme sa, aby sme sa nestratili. Z Oravského kraja sa spúšťame smerom na západ, k najstaršiemu slovenskému mestu Nitra, o ktorom prvé historické zmienky sa datujú na začiatok 9. storočia. Je nedeľa. Napriek tomu, že v meste žije 80 000 obyvateľov, ulice sú takmer prázdne. Nič zvláštneho pre Slovensko, kde sa život predsa neodohráva iba po kaviarničkách a na ulici. Kratšia prechádzka po mestských pamätihodnostiach ukončila 5-dňovú slovenskú rozprávku. Prekvapilo ma, ako to Slovensko ide opravdu dopredu, ako sa mnohé veci zmenili. Povedzme, posledný krát som bol pred 3 rokmi, dobre to bolo na východnom Slovensku, ale už aj tieto 3 roky sa veľa toho zmenilo. Jednom riječju prekrasno, počev od organizacije, kako je to sve uredno složeno, posloženo, vrijeme nas je poslužilo, jednom riječju oduševljen. My sme pripravili asi 6 mesiacov ten zájazd, takže sme všetky miesta, ktoré sme navštívili, sme si to pripravili a myslím, že účastníci môžu povedať svoje dojmy, že sú veľmi, veľmi úspešné. Zlatko Jevák v októbri osláví 88 rokov. Tajomstvo jeho dlhovekosti a vitality ani nie je nejakým tajomstvom. Striedmy je vo všetkom, okrem v láske k Slovensku a Chorvátsku.
Thank you.